Dnes je zaujímavý dátum 22.2.2022. Vítajte pri najnovších správach. Prezident Alexander Vučić dnes pobudol na návšteve Monaka, kde mu bolo cťou rozprávať sa s monackým kniežaťom Albertom II., ktorý ho privítal so všetkými poctami. Monacké knieža Albert II. Odovzdal Vučićovi veľký kríž rádu svätého Karola na znak úcty voči Srbsku. Je to najvyššie uznanie, ktoré sa v Monaku udeľuje a doteraz ho dostali len 4 vysokí štátnici. Dnes podpísal rámcovú dohodu o spolupráci medzi Monakom a Srbskom. Vučića sprevádzal aj minister zahraničia Nikola Selaković. Ministerstvo starostlivosti o vidiek vypísalo novú verejnú výzvu na udelenie finančných prostriedkov na kúpu vidieckých domov so záhradami a termín uzávierky je do 21. novembra. Maximálna výška poskytnutých nenávratných finančných prostriedkov je 1,2 milióna dinárov. Právo reagovať na výzvu majú manželské páry, ale aj mimomanželskí partneri, rodič, ktorý sa stará sám o deti a tiež mladí poľnohospodári. Podmienkou je, že záujemcovia musia mať viac ako 18 rokov, ale nie viac ako 45 rokov, nesmú byť majiteľmi alebo spolumajiteľmi nejakých nehnuteľností, nie sú v procese schvaľovania úveru na kúpu alebo úpravu nehnuteľnosti a musia mať čistý trestný register. Dom so záhradou sa môže nachádzať v ktorejkoľvek časti Srbska, okrem veľkých miest a predmestí. Prihlášku a potrebnú dokumentáciu treba poslať doporučene na adresu Ministerstva starostlivosti o vidiek Bulevár Michaila Pupina 2A Belehrad s označením prijava na konkurs Seoské kuče a na obálke musí byť uvedená plná adresa odosielateľa. S prvým uvoľnením protiepidemických opatrení v Európe sa nastoľuje otázka, kedy sa podobné kroky dostanú na rokovací program v Srbsku. Opatrenia, ktoré v súčasnosti u nás existujú, sú však oveľa miernejšie ako v značnej časti európskych krajín, ktoré majú aj vyššie percento zaočkovaných. Profesorka Táňa Jovanovičová z krízového štábu uviedla, že keď sa bude hovoriť o zjemnení opatrení, bude sa musieť brať do úvahy množstvo tunajších faktorov, lebo nemôžeme len kopírovať opatrenia z iných krajín. Podľa jej slov musíme brať do ohľadu národné parametre a ukazovatele, ktorými sa treba riadiť. A ešte najnovšie údaje z Domu zdravia Stará Pazova. Za posledný deň bolo v staropazovskej obci zaregistrovaných 36 nových prípadov nakazenia koronavírusom a momentálne je v celej staropazovskej obci 683 aktívnych pacientov. Z Domu zdravia v Starej Pazove oznamujú občanom, že očkovanie sa od včera vykonáva výlučne v Dome zdravia v špecialistickej službe. Občania sa môžu prizdať zaočkovať denne od 7. do 14. hodiny. Očkovacie centrum na Pazovských bazénoch a v ambulancii v Starých Bánovciach viac nebude pracovať, lebo okrem poklesu nakazených na koronavírus zaznamenáva sa aj výrazný pokles záujmu o očkovanie. Na Slovensku v Bratislave na námestí SNP bol včera odhalený pamätník venovaný pamiatke zavraždeného novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej. Vznikol v spolupráci s rodinou zavraždených mladých ľudí a je umiestnený na budove Milosrdných bratov. Pod umelecký vzhľad pamätníka sa podpísala Fakulta architektúry a dizajnu Slovenskej technickej univerzity. Pamätník má okrem iného pripomínať, aká dôležitá je slobodná a nezávislá žurnalistika a treba ju chrániť, lebo médiá sú dôležité tým spojencom v odhaľovaní zneužívania moci, korupcie a rôznych nekalých činností. Predseda vlády Slovenskej republiky Eduard Heger pri tej príležitosti povedal, že ak stratíme odvážnych a poctivých novinárov, stratíme aj spravodlivosť a demokraciu. Vyzval politikov, aby prestali útočiť na médiá a novinárov. Pripomenieme, že Jána Kuciaka a jeho snúbenicu zavraždili 21. februára v roku 2018 v ich dome vo Veľkej Mači v okrese Galanta. Kuciak ako novinár sa zaoberal nekalými aktivitami veľkopodnikateľa Mariána Kočnera a za to, že odhalil pravdu, násilím bol zbavený života. Včera sa vo svete zaznamenával Medzinárodný deň materinského jazyka. Pri tej príležitosti k tejto téme vznikla 3/4-hodinová relácia v slovenskej reči venovaná materinskému jazyku. Divákom sa v úvode prihovárajú dve moderátorky a následuje kaleidoskop krátkých príspevkov a príhovorov. K téme slovenčiny ako materinského jazyka sa vyjadrí napríklad predsednička Národnostnej rady Libuška Lakatošová, koordinátorka Výboru pre kultúru Národnostnej rady Svetluša Hlaváčová, biskup Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku
Rusku Jaroslav Javorník, novinári Ivica Grujič-Litavský či Miroslav Gašpar, mnoho detí a mnoho ďalších predstaviteľov z radu Slovákov žijúcich vo Vojvodine. Celú reláciu si môžete pozrieť na internete na webovej stránke Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny www.rada.org.rs a relácia je zverejnená na titulnej strane. Napriek častým apelom aj naďalej je drasticky málo dobrovoľných darcov krvi a zásoby krvi sú znížené, najmä čo sa týka krvnej skupiny 0 a B. Mnohí pacienti čakajú na operácie len kvôli tomu, že lekárom chýbajú zásoby krvi. Preto sa vyzývajú všetci dospelí zdraví občania, aby pomohli a prišli krv darovať. V Staropazovskej obci tak môžete urobiť v sobotu 26. februára od 8. do 13. hodiny. Akcia dobrovoľného darovania krvi sa bude konať v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Na zajtra 23. februára je naplánované preplachovanie vodovodnej siete v Novej Pazove, ktoré bude trvať od 7. do 16. hodiny. Počas a aj po skončení práca môže v domácnostiach vyskytnúť kalná voda. V takom prípade treba vodu nechať poriadne odtiecť, kým sa nezjaví čistá voda. Všetky dodatočné informácie občania získajú na čísle 022 321 265. Srbský tenista Dušan Lajovič úspešne odštartoval ATP turnaj v Acapulku, keď po veľkom a namáhavom boji zvíťazil nad Sebastianom Kordom. Lajovičovi sa najprv nedarilo, ale dokázal priebeh zápasu otočiť vo svoj prospech a triumfoval výsledkom 6-4, 4-6, 7-5. Zápas trval takmer 3 hodiny. V ďalšom kole si zahrá s víťazom zápasu Tommy Paul alebo Matteo Berrettini. Pre celkového víťaza turnaja v Acapulku je určená výhra v hodnote 1 678 000 $. Zajtra by podľa meteorológov malo byť oblačno len s minimálnymi slnečnými intervalmi a okolo obeda je dokonca možný slabý krátkotrvajúci dážď. Hodnoty na teplomery sa budú pohybovať od mínus 2 do 11 stupňov. Mierny vietor zafúka prevažne zo západnej strany. A na záver ešte meninová rubrika. Dnes oslavuje meniny Veleslava, zajtra v stredu Lazár a Leonora. Blahoželáme a všetkým vám želáme príjemný zvyšok dňa. S novými správami sa prihlásime opäť zajtra.